ako každý rok býva aj na Markíze, aj na Jojke, možno aj na jednotke, pozeráte Miss Universe, Miss Slovensko a tak ďalej. A my máme Miss Zochova, 4. C. A chcel by som privítať naše misky, teda tak prvou súťažiacou bude... Prvou súťažiacou bude Agáta Fešanda. Agáta, vek 16 rokov, mierí 95, 65, 105. Pochádza z arabskej púšte a najradšej má amerických pilotov, pretože majú veľkú výdrž. Medzi jej záľuby patria loftové hry a prezliekanie za chlapcov. Veľký potlesk, toto je Agáta. Našou druhou súťažiacou je Ruženka. Jej vek 26 rokov a perfektné miery 120, 85, 110. Pochádza zo Zámoria, jej obľúbením jednom sú morské plodiny a príloha rybacia pečienka. Medzi jej záľuby patrí rybičiek. Sama povedala, že najlepšie sú elektrické úhory, pretože ich môže použiť aj na svietenie v domácnosti. Ďalšia v poradí. A to bude Pupinka. Vek 25 rokov. Mierí 90, 105, 95. Táto mladá dievčina pochádza z Las Vegas. Obľúbená hra je ruleta, pri ktorej ešte nikdy nevyhrala. Keďže celý svoj majetok prehrala, vždy chodí veľmi ľahko oblečená. Veľký potlesk, to bola Pupinka. A ďalšie je tu Juana Mari. Vek 18 rokov, mierí 65, 45, 58. Pochádza z Jamajky, ale už veľa rokov žije v Antarktíde. Vďaka tomu si zachovala aj peknú nerastnú pleť. Miluje holenie pri východe slnka, pretože vtedy jej neprimrza žiletka ku koži. Obľúbený spevák Bob Marley a na otázku, aké má obľúbené jedlo, odpovedala všetko, čo nie je zamrznuté. To je naša Juana Mari. No a piatá, posledná v poradí, je to Šokolka, vek 12 rokov, mierí 35, 35 a 35. S výškou 210 cm a 16 topánkami patrí medzi najväčšie modelky sveta. Najradšej má nízkych chlapov, ktorí dokážu prejsť medzi nohami. Ešte nikdy nezažila ozajstnú lásku a dúfa, že keď vyhrá túto vec, určite sa do nej niekto zamiluje. To bola Šokolka, veľký potlesk. No a teraz nasleduje promenáda v plavkách. Agáta, vek 16 rokov. Jej mierí 95, 65, 105. Má na sebe oblečené plavky Louis Vuitton. Sukňa Gaudi. Môžete sledovať jej adnú pôdzu s podpisom Národí Domča Vilková. To bola Agáta, veľký potlesk. Ďalej tu máme Ruženku. Teraz sa má také vlasy blondiavé. Teraz jej vek 26 rokov, mierí 120, 85, 110. Ja si často niekto pomáha. Dobre, do toho. Potlesk ľudia. Ruženka. A zapromenáduje nám aj Pupinka. Vek 20 rokov, miery zopakuje 90, 105, 95. Sukňa obchodného domu Tesco Galéria. Ako môžete vidieť, má
Žltý bakon. Veľký potlesk, to bola naša Bobinka. A kto ďalej, to bude asi Juana Mari. S jej novým afrom. Perfektná obťahnutá sukňa, vek 18 rokov, miery 65, 45, 58. Plavky z Teranovi, sukňa z New Yorkeru a topánky z Miletičky. Juana Mari. No a posledná sa nám dojde ukázať v plavkách vaša obľúbenkyňa Šogorka. Zopakujem jej vek 12 rokov, miery 35, 35 a 35. Momentálne má oblečené na sebe plavky zo second handu. Je nový účes, kudrnaté vlasy, česaný robko. Takže ešte raz, Bobinka, veľký potlesk pre ňu. Ja by som poprosila, aby všetky finalistky Miss došli sem na pódium. A to v poradí. Prvá Agáta, ešte raz veľký potlesk. Dobre, tak to není Agáta. To bola Ruženka, takže Agáta, Ruženka, Juana Mari, Šogorka a Bobinka. Veľký potlesk pre ňu. Potlesk pre naše super finalistky, vicefinalistky, vicemiss, všetko. Ja som sa dozvedela, že víťazkami sú všetkých 5 finalistiek, takže veľký potlesk, lebo boli skvelé. Ďakujeme pekne, môžete sa aj schovať, aby ste nám nezamrzli. Ešte raz, veľký potlesk.